program nás posúva v takej osobnostnej rovine, kde učiteľ je človek, z ktorého žiak nemusí mať stres, strach, cíti sa pri ňom bezpečne a prijatý a ocenený. Žiaci, myslím, že sa posúvajú veľmi veľkou rýchlosťou k zodpovednosti mladých ľudí, aby dokázali uspieť v tomto svete napriek náročnosti doby, napriek novým výzvam, ako sú AI a iné technológie, aby nestratili sami seba a aby boli takou osobnosťou zrelou pre seba aj pre spoločnosť. Chcem veľmi pekne poďakovať nadácii Allianz za to, že podporuje jednak mladých ľudí, ale aj riaditeľov, aby sme spoločne vytvárali priestor preto, aby mladí ľudia žili v prostredí, v ktorom chceme žiť, v ktorom chceme vytvárať hodnoty, v ktorom chceme, aby z mladých ľudí boli zodpovední ľudia za seba a za svoje okolie. Ďakujeme veľmi pekne a najmä za dlhodobú podporu, ktorá je v dnešnej dobe veľmi dôležitá na to, aby sme to vedeli robiť vo veľkej škále, pretože nechceme iba malú zmenu, chceme naozaj spoločenskú zmenu. Mentoring s ľudskom mi priniesol do života radosť z toho, že som ako učiteľ kvalitná, posúvam žiakov dopredu a patrí ti veľká vďaka za to, čo robíš. Pre nás, učiteľov, aj pre žiakov. Ďakujem.